Zdravíme všetky hamburgerové deti. Dnes v krásnom štúdiu, takže po toľkých pokusoch budeme mať, hádam, prvýkrát super, mega kvalitný zvuk. Zvuk, obraz, všetko. Už iba obsah musíme. No, stihneme čo robo? No dneska neviem, lebo celkom sa ponáhlam. Som taký hladný, že môj žalúdok zýva prázdno. Som bežne hladný, ale prečo dneska je to také špeciálne, že musíme ešte no, to tu urychliť? Včera sa mi stala taká vec, že idem z domu a žena mi zabula nabaliť gastrolisky, takže som vlastne celý deň nejedol. Nemol. Ja, si, no, samozrejme, tak zabudol si na obed. Hej. <laughs> dobre. A tento uh, vtip sme si chystali 3 dní a... 3 noci. Myslím, že vlastne uh, Bol síce trápny, ale pomohol splniť to, že viete, o čom bude dnešná téma. Gastrolistky. Majú sa totiž zrušiť, respektíve nezrušiť, ale zdobrovoľniť. A to je teda príležitosť pripomenúť si všetky argumenty jednej aj druhej strany, že prečo by sa takýto krok mal alebo nemal spraviť. Ono je to totiž to už piaty pokus niečo spraviť s gastrolistkami. Že to nie je sranda a vždycky to nejakým spôsobom nedopadlo, niekto, niekomu sa začali triať z ruky, keď už mal hlasovať a nesunul tam tú kartičku do hlasovacieho zariadenia. A jednoducho, aj keď teraz to vyzerá, že malo by to byť v suchu, objavujú sa rôzne argumenty, petície. kampáne, petície, videjka a my si myslíme, že je treba to akéby tak nejak zglobalizovať, dať do úcelnej formy a povedať, prečo musia byť gastrolisky zdobrovoľnené. Preto sme si tento vlog tak rozdelili. V prvej časti si vzrýchlene povieme, ako to vlastne celé funguje. Nakoniec o tom ste asi veľa počuli, veľa čítali, ale kopec ľudí má len veľmi matnú predstavu, uh, ako gastrolistkový kolobeh uh, je zorganizovaný a je dôležité asi, aby trošku, trošku ste o tom počuli. Robo písal nejaké, uh, nejaké pejpriky na túto tému, tak možno skúste zhrnúť, že ako to vlastne funguje. No boli to skôr také články menšie, ale funguje to v zásade tak, že uh, ten gastrolistok má dva momenty, keď z neho ľudia platia nejaké poplatky gastrofirmám. To je, keď do systému vstupuje, to je situácia, keď zamestnávateľ ide dať svojmu zamestnancovi gastrolistok, tak v tomto momente platí ten zamestnávateľ poplatky od 1 do 3 percent ceny toho gastrolistka. My sme sa však dopočuli, že tie gastrofirmy vymysleli všelijaké také typy a triky, ako z tých zamestnávateľov dostať ešte viacej. Sú tam rôzne manipulačné poplatky, rôzne poplatky za prevoz, poplatky za úschovu a podobne, čo ďalej zvyšuje náklady celého toho systému. To je ten moment, keď vlastne zamestnanec dostane od zamestnávateľa svoj lístok. Ten zamestnanec ho potom nejakým spôsobom použije, napríklad v reštaurácii alebo niekde v obchode. A to je následne druhý moment, kedy uh, sú gastrolécky spoplatnené a gastrofirmy si niečo účtujú. A tato, na tejto strane je tá situácia ešte horšia, lebo tam už neexistuje taký ten limit, že od 1 jedno, od do 3 Tam je to už úplne voľné. A tam záleží od nejaké vyjednávaceho pozície, tej prevádzky, uh, koľko zaplatí gastrofirme. A tie čísla sa pohybujú od nejakých troch, štyroch, až do povedzme 10%, keď je to nejaká malá reštaurácia, ktorá jednoducho potrebuje rýchlo cash a nemá čas čakať nejakých 14 dní, tak vtedy si dávajú tie gastrofirmy ešte nejaký bonus navyše k tým poplatkom. Takže keď to tak zhrniem, tak v zásade celé tie poplatky z toho jedného gastrolistka, keď má hodnotu povedzme 5 eur, tvoria nejakých 5-6%. Podľa vyjadrení rozhovore riaditeľa jedného z týchto, z týchto spoločností ich popla alebo marža dosahuje 4 až 5 Pretože zase sú tam napríklad hypermarkety, ktoré asi si vedia vyjednať pomerne uh, výhodné tieto, tieto zmluvy a s gastráč, gastráčo firmami. A on sa často deje to, že keby... Uh ľudia tie gastro, použijú v reštaurácii, ale potom tie reštaurácie nechcú platiť tie veľké poplatky, tak s nimi následne platia v nejakých obchodoch, hypermarketoch a podobne. A takýmto spôsobom sa zbavujú tých, tých nákladov. Hej. Ale sú potom prevádzky, ktoré toto už nedokážu robiť. A taký ten pekný príklad, ktorý som čítal v trende, je firma Ryba Košice, ktorá okrem toho, že vyrába tresku, ktorú všetci poznáme a milujeme, tak ona aj dodáva reštauráciám meso, mrazenú zeleninu, vajíčka, jednoducho takéto veci. Ona má tržby okolo 10 miliónov eur ročne a samozrejme tie reštaurácie platia tej rybe košice vo forme gastroliskov. Ona až 40% z tých 10 miliónov dostane vo forme gastroliskov a tá ryba tým pádom musí uh, mať špeciálne človeka, ktorý rieši iba gastrolisky, musí si zabezpečiť safety, musí si zabezpečiť presun, musí mať nejaké špeciálne čítačky na to, aby spracovala tie gastrolisky. A oni jej vypočítali, že mesačne ich stojí, stoja gastrolisky 9000 eur za mesiac. To je akože šialená suma po mňa. A bavíme sa tu len o priamých finančných nákladoch. Samozrejme, tá napríklad efekt likvidity, že tým, že to nie je cash, nemôžete tým napríklad zaplatiť okamžite nájomné alebo účet za elektrínu, Vy musíte buď ísť teda do toho obchodu nakúpiť nejaké vstupné suroviny, alebo uplyne nejaký čas, kým tá firma to zase od vás odkúpi. No a celý, celý tento kolobeh ústí v pomerne zaujímavý biznis model, kde tá ziskovosť, a tu už asi tak notoricky známe, Týchto gastrofíriem je pomerne vysoká, pohybuje sa niekde ziskové marže od 11 až cez 30%, ak sa pozrieme na rok 2018, čo je teda samozrejme na počutie pomerne um, vysoké číslo. A, ale ja by som ti teda do toho skočil, že toto je plne taký omyl, ktorý ľudia robia, že sa pozrieme na tie zisky a hovoria, že poďte, aké zisky majú, to je nám nás. Ja by som sa pozeral na celkové tržby, lebo ono aj čo tie gastrofírmy prejedia, tak povediac, teda minú vo svojich nákladoch, tak to sú tiež náklady toho systému, lebo to my ostatní musíme platiť. A keď sa pozrieme na celkové tržby, tak tie sú okolo 35 miliónov eur ročne. A teraz, keď si to prejatáme na obedy, nejaké menučko, ktoré stojí na Slovensku v priemere povedzme 4,5 eur, tak je to nejakých 7,5 milióna obedov, ktoré tieto gastrofirmy za rok zjedia všetkým pracujúcim ľuďom na Slovensku. Keď to videlíme jedným miliónom ľudí, ktorí poberajú gastrolisky, tak je to niekde okolo 7-8 obedov ročne, ktoré tí ľudia by dostali, ale nedostanú, lebo majú nejaké farebné papieriky, na ktorých sú nezaokrúhlené čísla a ktoré majú všetky tie nevýhody, ktoré si spomínal. Tak ja keď si predstavím, že tebe by ubudlo 7 obedov, tak uh, uh, šialený halk by bol asi nič. Ale uh, ja, ja, nemám ja, na nemám A to je ďalšia vec, o ktorej sa budem baviť, že sú tu skupiny, ktoré nemajú a čo potom s nimi. Ale jedným z takých argumentov týchto spoločností je, že to je strašne nefér takýmto spôsobom porovnávať ziskové marže, že im vlastne sa neráta samotná tá suma gastrolistkov do tržieb, im sa rátajú len vlastne tie ako keby obslužné činnosti. Ale ako z ekonomického pohľadu je to veľmi bizarný argument, lebo to je to isté, ako keby, ste, ako keby realitný maklér tvrdil, že vlastne moje tržby, to je hodnota všetkých domov, ktoré mi prejdú cez ruky. Alebo uh, kremnická mincovňa vytlačí nejaké eurá, alebo nejaká tlačiareň vytlačí eurobankovky. Banka. Vytlačí bankovky za 10 miliárd a eur a oni by tvrdili, že no, ale vlastne naše tržby to nie len to, čo nám zaplatili za to tlačenie tých bankoviek, to je vlastne celá tá hodnota tých bankoviek, takže naše tržby sú 10 miliard. A to je ten istý argument pre strávne listky, lebo strávne listky sú v princípe také pseudobankovky s veľmi nízkou likviditou. Ja by som dokonca spravil, alebo možno že spravíme takú nejakú infografiku, ako to tak býva, že dáme vedľa seba ten gastrolistok, 4,87 eurá, potom dáme 5 eurovú bankovku a dáme tie šipky zelené alebo červené krížiky, že dá sa s tým platiť v Chorvátsku, Uh, áno, nie? Áno, nie. Ja, neviem, keď to zabudnete rok v gatiach, môžete s tým ešte zaplatiť. Áno, nie. Môžete si za to kúpiť, ja neviem, tolatný papier. Alebo... Zaplatiť uh, mú... hypotéku. <laughs> alebo musíte z toho platiť tie, tie marže, tie percentá, o ktorých sme sa rozprávali. Že toto všetko aké by sú nevýhody toho papierika, ktorý... Sa volá gastrolýsok. Ono v princípe... Uh... Každá bankovka je gastrolistok a okrem toho ale dokáže ešte oveľa viac ako samotný gastrolistok. Možno je tu taký zaujímavý moment, že ono tých gastrospoločností je viac myslím, že 5 na Slovensku, alebo tak. A ono on sa iná sa aj zlučila. To, e, boli tam nejaké mergery. Slovensko, tak nech sa volá. Každopádne ich niekoľko a teraz je tu ako na mieste otázka, že či tam funguje alebo nefunguje konkurencia. Alebo ako v princípe ten vstup do odvetvia ja to nie je, že musíte požiadať prezidentku, aby vám dala povolenie. Ako, keď si chcete založiť gastrolitkovú firmu, tak viac menej môžete. A že teda prečo to vôbec riešiť? A, samozrejme, ten biznis má nejaké náklady, lebo vybudovať si celú tú sieť zákazníkov z jednej a z druhej strany je samozrejme náročné, musíte udržiavať, je tam, nejaká, Je tam nejaký critical mass, ktorý musíte dosiahnuť a my v podstate nevieme povedať, keďže tam nie je žiaden trhový, iný trhový test, že či tie ich náklady sú relevantné alebo nie sú. Ale tu je podľa mňa zaujímavý jeden moment a odhľadneme od toho, že v 2016 -tom, uh, mali problémy s protimonopolným úradom kvôli uh, kolúznemu správaniu že sa dohodli na cenách, ale to by nám možno až tak veľmi nevadilo. Skôr je tu teda otázka, že ako veľmi je otvorená tá konkurencia, pretože konkurenciou nie sú len ďalšie firmy tlačiace gastrolístky, konkurenciou by mali byť aj samotné peniaze. A pokiaľ vy zakážete takúto formu konkurencie, že peniaze nie sú konkurentom, tak samozrejme ten trh sa výrazne zmenší a tie monopolné efekty sa tam posilnia. Inými slovami, že ty hovoríš, že ono aj na takomto slobodnom bajnom trhu kde nie sú žiadne regulácie, by mohli vzniknúť nejaké gastrofirmy, ktoré vydávajú nejaké gastrolisky. Gastro a konec koncov, keď tie gastrofirmy nevydávajú iba gastrolisky, ale oni poskytujú rôzne ďalšie benefity pre väčšie firmy, ktoré sa snažia svojim zamestnancom platiť neviem, nejaké posilky alebo nejaké wellnessy a podobne. Takže oni keby, majú na trhu nejaké miesto, ale tým, že je zakázaná konkurencia vo forme peňazí, my nevieme, koľko by mali byť tie marže, koľko by tam tých gastronómických malo vznikať a koľko firm by malo byť v odvedzvi. Teda to znamená, že neprešlo to tým tehovým testom. Ja ťa možno trošku opravím, že ak by bol úplne anarchistický trh, asi by tam gastronómické firmy nevznikli, pretože celý tento biznis vlastne je postavený na tom, že nejaké Uh, nejaké činnosti sú daňovo-odvodovou zvýhodnené, aj tie benefity. tie benefity? Aj tie benefity? Uh, v mnohých krajinách, hej. A u nás úplne nie, ale... Uh, ako u, u nás nie sú, nie je nie, nie to daňovo-odvodová Nie, u nás nie, ale, ale v princípe uh -huh. na, na tomto sa častokrát ten biznis stáva, čiže bol by to problém, ale povedzme, povedzme a možno sme to mali povedať úplne na začiatku videa, ako my nie sme a priori proti gastrofirmám, proti gastrolístkom, my nie sme za ich zrušenie, Celý ten problém je o tom, či majú byť dobrovoľné a majú jednoducho bojovať o prijazenie svojich zákazníkov, alebo budú viac menej nanútené. A tu im sa vlastne dostávame do tej ďalšej fázy nášho, nášho, vlogu, kde my vlastne chceme trošku rozobrať ich argumenty. A ja som si to rozdelil do takých dvoch skupiniek, že pseudoargumenty, ktoré nám prídu ako také veľmi slabé. A potom také tri argumenty už trošku skutočnejšie, ktoré sk sk stoja za diskusiu. Ale keďže zaznievajú všetky, tak si prejdime aj tie pseudoargumenty. A hneď prvý je, že, že systém je dobrovoľný. Ich tvrdenie. L, to by mal byť taký nejaký obrázok. <laughs> uh, uh, toto, toto ich tvrdenie sa zaklada na tom, že len uh, s, zhruba 2 miliónov zamestnancov, ktorí sú na Slovensku alebo niečo viac, len zhruba milión využíva gastrolystky. Uh, tí zvyšní zamestnanci buď využívajú nejaké firemné kantíny, alebo ten zamestnávateľ si môže dohodnúť s nejakou reštauráciou konkrétne na mieste, že bude cez faktúru preplácať stravné ich zamestnancov. Napríklad ja ešte pred dávnymi časmi, keď som pracoval v, v súkromnej spoločnosti, a nie neziskovke, tak sme to mali práve takto dohodnuté. Ale ten protiargument k tejto dobrovoľnosti je pomerne jasný, že veľká časť alebo nemalá časť, tak by som to dal nemalá časť spoločnosti nemá na výber. Uh, pretože nemalú časť Slovakov teraz neviem, či cez 50% určite zamestnávajú malé a stredné podniky plus máte uh, zamestnancov, ktorí cestujú, čiže napríklad, alebo rôzne stavebné partie, že robia na rôznych iných miestach a tam ako vy nemôžete mať potulnú kantínu, ktorá s nimi pôjde ako za vojenským plukom ani si neviete dohodnúť vždy nejakú reštauráciu na mieste, keď tam opravujete. Ja som teraz nad tým rozmýšľal, že ako to vlastne prišli k tomu slovu, že dobrovoľné, a poviem to také, keby zmetenie pojmov, teraz neviem, že či vedomé alebo nevedomé, že oni akéby zamieňajú, že máš možnosť voľby s dobrovoľnosťou. Že to, že má možnosť voľby si vybrať, či to je kantina alebo gastrolistok, neznamená, že to je dobrovoľné a slobodné, lebo skutočne by to bolo dobré a slo slobodné, keby som mohol povedať, nie, neprosím si ani jedno, nechajte mi uh, cash. Je, že to, je keby, to, čo tam chýba, a to by bolo tá skutočná dobrovoľnosť. Povedať, to to, nie, ďakujem. Pretože zákon hovorí, uh, dajte zamestnancom niečo, ale v realite to niečo v podstate sú buď gastrolistky, alebo vlastná kantína. Hmm. Čiže ten výber je veľmi silne obmedzený. Druhý pseudoargument je, že napríklad mali nejaký prieskum, že 83% ľudí vníma gastrolicky pozitívne a určite sa zjavilo XY ďalších Uh, a nakoniec vidíme, že aj odborári, alebo teda niektorí odborári, ktorí akože sú na strane zamestnancov, uh, možno pre nás trošku paradoxne obhajujú tento systém, uh, systém gastrolystku. A tu podľa mňa uh, je taký, taký k k pekná ilustrácia takého, ako ho nazvať, efekt ekonomický, taký, efekt, taký koncept, koncept. <laughs> ktorý uh, popísal jeden ekonóm v roku 1983 a ten paper, ktorý je, kde opísal tento koncept sa volá Baptist and Bootleggers. Čiže to môžeme voľne preložiť ako kazatelia a pašeráci. A on v zásade hovorí o tom, že uh, ja, ja, ho popisujem tento efekt aj v, v mojej knihe a ja som ho nazval, že Zlatý grál regulácie. Lebo to je situácia, keď nejakú zlú reguláciu chcú uh, podnikatelia, ktorí chcú na ne zarobiť a oni tak niekde z pozadia sa snažia ovplyvniť politikov, nejak lobovať a ukazovať im, že ako majú hlasovať. A na druhej strane Zároveň túto reguláciu chcú aj nejakí ľudia, ktorým leží na srdci dobro spoločnosti, sú morálni a majú nejaké svoje presvedčenia a chcú o to reguláciou dosiahnuť. A to sú práve tí, tí baptisti. V tom, konkrétnom som pepri, to išlo, vlastne, išlo tam vlastne o predaj alkoholu, kde tí baptisti nechceli, aby sa predával alkohol. Tí bootleggers to boli vlastne nejakí pašeráci, ktorí predávali nelegálny alkohol. A ak sa mal zakazovať v tej krajine alkohol, tak to pomáhalo na jednej strane tým lobbystom, tým pašerakom a na druhej strane to keby prenášalo pekný pocit na srdiečku tým baptistom, ktorí nechceli, aby ľudia pili alkohol. Hej, čo celé je vlastne z prohybície 20. -tých, 30. rokov v USA, kde sa spolu stretli ako keby na jednej lodi ľudia ako Al Capone a rôzni kazatelia a obaja lobovali za to, aby bol alkohol zakázaný. Pretože jedni na tom zarábali a druhí na tom videli nejaký morálny... Po po nej, podobné sme videli na Slovensku, keď išlo o nedel nedelný zákaz. Hej, že boli ľudia, ktorí to chceli zakázať, lebo im to vyhovovalo z pohľadu biznisu. A potom tu boli ľudia, ktorí majú nejaké nábožensko-morálno-etické presvedčenie, že jednoducho nedela by sa mala svetiť. A oni to chceli zakázať z tohto dôvodu. A oni sa keby nejak stretli aj v jednej diskusii s tebou. <laughs> A ty si mal ťažkú úlohu, že musel si vysvetliť, prečo to tí lobbysti chcú, preto lebo nedokážu nedelu mať otvorené a prečo to chcú tí s dobrým srdiečkom, ale oni chcú aj ostatným ľuďom hovoriť, čo je, čo je dobré čo je zlé. Plus samozrejme je tu ten efekt rôznych ankiet, kde veľmi záleží na tom, akým spôsobom položíte otázku. Keď si myslíte, mal by ma, keď sa spýtate, mal by mať zamestnanec právo e, pomocou gastrolistka kúpiť si jeden teplý obed, aby zahrial svoj žalúdok počas ťažkej práce za strojom, tak akože väčšina ľudí povie, o, áno, je to strašne dôležité a, a chcel by som, ale ak by sa niekto spýtal, či chcete cash alebo chcete tento farebný papiery, tak by to bolo jasnejšie. Hej, to je tá diskusia, čo sme mali o tom, o deklarovaných preferenciách a demonstrovaných, že keď dáte ľuďom na výber skutočne, tak robia trošku iné veci, ako keď sa ich spýtate. A oni pri tom prieskume častokrát hovoria aj také veci, že v tých prieskumoch ľudia hovoria, že keby nemali gastrolistok, tak to znamená, že nepôjdu na teplý obed do reštaurácie, ale neviem, kúpia si niečo iné. Cigi a ten toaleťak. Toto patrí ale už medzi argumenty. Koľko, ja sa som preskočil. Dobre, tak... Robo, ale... ide, Robo, jak sa teší na ten obed, tak proste ide jak píla. Tak to potom... Ale opomne, ešte zostaňme... To, z, to. Ja to tu mám napísané. Ale... Ešte zostaňme pri tých pseudoargumentoch. Taký rýchly je, že... Uh, alebo to je taký obratený argument, že Napríklad my by sme hovorili, alebo my hovoríme, že ale kopec ľudí, ktorí ako potrebujú jedlo z domu, lebo majú nejaké špecifické, špecifické potreby vyživovacie, kde oni povedia, no ale vlastne vy máte zo zákona nárok, že ak máte od lekára potvrdenú, ja neviem, intoleranciu laktózy, alebo že ste celiatík, tak ten zamestnávateľ to musí nejakým spôsobom poriešiť, nemôže vám pchať ten chleba v kantíne do krku. Ale samozrejme, kopec ľudí má nejaké stravovacie preferencie z nejakého vnútorného presvedčenia a nemusí mať papier od lekára. Má Veganov, máme tu vegánov, máme paleožravcov, máme tu aj bretariánov, niekto si povie, že ja proste potrebujem len viac dýchať a ja jednoducho nechcem tie gastrolistky, lebo ja žijem z dýchania. A takíto ľudia potom ako nemajú na výber, nemôžu dostať ten cash a musia potom nejak šmeliť tie gastrolístky alebo ich meniť za niečo iné. E, čiže ani to, že zákon umožňuje takéto výnimky, nie je podľa nás argument. Štvorka, Uh, častý argument opäť, že ale teraz my chceme tlačiť dopredu tú digitalizáciu a doba kešu, to je proste zlé, však vieme, keš, keš to, tam sa veľa vecí dialo s kešom. Uh, a práve tie gastrolické digitálne karty, tak uh, tú dobu kešu ako keby nahradia. Čo je zase absurdný argument, lebo hm, ja neviem, či tí zamestnávateľia plánujú prípadn pri prípadnom dobrovoľnení dávať v obálke peniaze ako strávané na konci mesiaca. Pravdepodobne všetko pôjde na účet, na platobnú kartu. Uh, čiže... Ja si pápadám, že keď som brigadoval ešte na začiatku vysokej školy v Azete v Žiline, tak čiže ako keby no, vyplácali nejakú mzdu a ja som bol jediný, ten, čo proste čítal rakúskú školu a odmietol si založiť bankový účet, lebo to je frakčné bankovníctvo, tak mne jedinému nosila proste... No, oba... mince. V <laughs> okay, zalepené moje mince a nejaké, nejaké papieriky, tak sa dívam na mňa, či som, či som normálny, takže dávajte si pozor, keď čítate tie knižky šeliaké od Rodbarta. No, to... jeden dôvod môže byť, a to je dokonca piatý pseudoargument, je hrozba exekútorom že na Slovensku je kopec ľudí, hlavne v, v, povedzme, z nižších vrstiev, ktorí majú na sebe exekúcie a v podstate veľká časť výplaty, ak teda majú nejakú prácu, ktorá im príde na účet, rovno im to exekútor ako sekne, viac ja neberie. A teda ten ich argument je, že ak to bude, ak si vyberú cash, tak vlastne ten exekútor príde a zoberie im to. Ale zase to sa dá veľmi jednoducho ošetriť zákonom. Už dnes v podstate vy z exekúcie máte vyňaté či už nejaký príjem alebo nejaké hmotné veci, ktoré nevyhnutne potrebujete k životu a nie je problém zákonne ošetriť ja, uh, aj ja správne. Ja by som to rešil úplne inak, ja by som dal každému nejak, nejaký poukaz na nakúp moje knihy, pokrok bez povolenia, kde by sa dočítali o bitcoine a potom by si jednoducho dohodli so zamestnávateľom, že čas mzdy, mzdy by im vyplácal v bitcoine alebo v nejakom monere a za to by si kupovali tie smažaky. No, no je to zložitejšie, lebo ten, ten zamestnávateľ má povinnosť v podstate tú exekúciu voči svojmu zamestnancovi účtovať, čiže on to až tak úplne jednoducho ta, nemôže Tak to ta ako je to naozaj, proste platia im to na ruku a nikto sa ani nepozerá. Ale nedostanú ani, ani gastrolistky, dostanú cash už teraz. No toto boli podľa nás také, také pseudoargumenty. Poďme na tie hlavné argumenty. Ja tu už ma boli huba. No ale skús... ty, si taký, ty si taký krásny čítač a pred... Uh... Dobre, tak ja si dám okuláre na čítanie, ale nie, to našťastie ešte nepotrebujem. Očiť, to, ja chcem, že ja, ja, ja to môžem. To mám napísané od teba, že strávne splyne som zdol a potom zmizne. zátvorke náklady práce. Krásne niečo. No. Ja myslím, že ty tušíš, že čo to je, ale ja to radšej preložím. Taký argument, a ktorý ako bereme, že je relevantný do diskusie, je, najmä napríklad zo strany odborárov, že momentak ak nastane tento, táto premena na cash, nazvime to, tak to je taká salamová metóda, že vlastne tí a povedia zamestnancom, máš, tu vlastne máš peniaze navyše a už ti nič iné nedám a vlastne nebude sa ti zvyšovať mzda. Že to sa vám jednoducho stratí? Ale že proste, časom sa to úplne stratí. Vlčíš? Nevieš odpoveď? <laughs> no ja samozrejme mám, mám odpoveď, ale rozmýšľam, že čo som ti vtedy v kancelárii hovoril. No to je Ja už viem, už viem, že vlastne tam bude, alebo ak sa to zruší, tak je to myslím, že dohodnuté v tom zákone, že tam ostane tá čiastka oddelená, ktorá bude mať právo na neplatenie daní a odvodov, takže tam nejaká bude. A keby ju chceli zrušiť, to by vlastne znamenalo, alebo keby chceli, aby splynula, to by vlastne znamenalo, že musia zvýšiť tie dania a odvody. Ale to sa im my zaručujeme, že vtedy, pokiaľ bude fungovať na vršku a iné, tak žiadne dane na tieto peniaze z, na stravu nezavedú a my sa budeme za nich byť. Roztrháme taký návrh, ako P z navršku na ten naozajstný vršok a tam im to ukážeme. Takže, ale... takže ja by som si naozaj, toto, aby toto malo platiť, tak naozaj by musela pri situácia, že idú zvyšovať dane všetkým ľuďom a to nie je až také populárne. Ale toto tu, tu, to, to, celá táto argumentácia, že to splyne som zdov a tak ďalej, vyviera z toho, že mnoho ľudí má v hlave rozdelené, že existuje mzda a potom nejaké nešpe, nešpecifické náklady na zamestnanca, ktoré sú niečo úplne iné, to sú nejaké režijné náklady. Ale Podnikateľ on nerozdeluje mzda, gastrolistky, rekreačné poukazy. Pre neho je zamestnanec a náklady na zamestnanca. Tie majú nejakú hodnotu, povedzme, že tisíc eur. A je mu jedno, že či sú to gastrolistky alebo toto. Samozrejme, abstrahujúc od tých nákladov, ktoré s tým majú dodatočnými. Ale on pracuje s celou touto peňažnou obálkou, nazvime to. A pokiaľ bude ten, za, ten zamestnávateľ proste mať potrebu nezvyšovať tieto výdavky, alebo ich nejakým spôsobom znížiť, tak to jednoducho urobí, uh, pretože zase on nemusí hľadať nejaké spôsoby. Jednoducho ďalším novým zamestnancom bude ponúkať nižšie mzdy, alebo bude prepušťať. Škrtne prémie. Škrtne, škrtne prémie. To sa udeje tak, či tak, bez ohľadu na to, že či tam máme kolónku, ktorá sa volá gastrolístky, alebo tam máme kolónku, ktorá sa volá mzda, alebo tam Prekriáčam máme poukazy. poukazy, alebo tam máme kol kolónku, ktorá sa volá že stravné v hotovosti, alebo niečo nee. podobné. Jednoducho podnikateľ operuje s objektom nazvaný náklady na zamestnanca a jeho ako takéto particularity už nezaujímajú. A buď ich zvýši, alebo zniží. Ja si viem úplne živo predstaviť, že keby tu teraz s nami sedel Milton Friedman, tak by prišiel a povedal, že neexistuje niečo ako obe zadarmo, ani keď je platený cez gastrolistky. Buf. Krásne. Druhý vtip, ktorý nám nevyšiel, ale... <laughs> Prečo ale ja, som sa, ja som sa v hlave tak zasmial krásne. Uh, tak dajte, dajte do komentárov, že kto sa zasmial, alebo aspoň, aspoň usmiateho panačika. Poďme radšej na druhý argument, ktorý je podľa mňa taký, taký nášťavnatejší, že adresnosť a účelnosť tejto daňovej úlavy. Pretože v podstate zákon hovorí o tom, že my vám dávame daňovo-odvodovú úlavu na časť vášho príjmu ale je to z toho dôvodu, aby ste ho minuli na stravu, aby ste proste nezabudli ísť na ten obed, boli krásni, silní, výkonní a budovali to naše HDP. A že teda, vlastne keď my im budeme dávať keš, tak sa... Tak to, sa, sa to účinku. Zabudnú sa ísť na jesť. To je ten vtip zo začiatku. Ja, ja, by som sa, ja, ja, keby som mal testovať túto hypotézu, že či ľudia budú zabúdať jesť, tak by som sa pozrel do doby, keď boli starí bohovia zlí a malicherní a, <laughs> a neexistovali gastrolistky, že či tedy ľudia jedli. No, nemusíme, nemusíme podľa mňa ani ísť do čias Herkulesa, ale... Bo Sena, nie? Herkules. Alebo asi ak to boli rovnaké svety. Ale v veď my sme to na začiatku povedali a sami, sami reprezentanti gastrolistkového -biznisu, gastro biznisu hovoria, milión ľudí na Slovensku z 5,5 miliónov obyvateľov má gastrolistky. A ten zvýšok 4,5 milióna ľudí, tí dôchodcovia... Veď, veď, aj z dôchodku by sme im mohli dávať gastrolisti. Čo, živnostníci, ja, ja chcem nejaké. Živnostníci, čo proste zomierajú na stavbách, lebo sa zabudnú na jesť. z tohto pohľadu je to, je to fakt absurdné, že buď teda je to tak dôležité, že to zaveďme celoplošne a proste deti budú dostávať gastrolístky, dôchodcovia budú dostávať, všetci budú dostávať. Ale tvrdiť, že práve ten milión zamestnancov s gastrolistkami je ako mentálne poslabší a a ako oni by fakt zabudli aj dýchať, keby sme im nepovedali, tak je a o, dosť. Ono existuje výsledný. krajiny, kde tie gastrolúdky nie sú, a myslím, že aj tam by sa dalo pozrieť, že či to Ono dokonca aj jedia. existuje väčšina krajín, kde gastrolúdky <laughs> nie sú povinné. Hej. Slovensko je v tom taká špecialita. Dokonca ani v Českej republike nie sú povinné. A, je to len možný benefit. Ale, ale pozor, pozor tie tí, tí gastrofirmy sa na to nepozorili iba tak, že to tu do vzduchu púšťajú nejaké argumenty, že ľudia zabudnú sa nájsť. Oni na to majú analýzky, štúdie a jednoducho hrubé papere o tom, že na Slovensku, keby sa zrušili gastrolisky, tak máme problém. Naozaj existuje taká štúdia, argumentovalo o ňou ministerstvo práce pred 4 rokmi, keď sa riešili Češ gastrolisky. My sme si to cez 211 vypýtali od tohto ministerstva túto štúdiu. Vyplynulo, že tú štúdiu dali vypracovať práve gastrofirmy, a v tej štúdie sa použili také zložité makroekonomické modely input-output analýzy a došli k výsledku, že jednoducho keď sa zrušia gastrolísky, tak ľudia prestanú jesť teplé jedlo a keď prestanú jesť teplé jedlo, tak ľudia budú obezni, stučnejú a keď ľudia stučnejú, tak budú viacej chorí a keď budú viacej chorí, tak budú čo? Na penkách. A keď budú na penkách, tak neprodukujú. Takže proste gastrolísky, oh -oh. ak by boli zrušení, tak máme HDP Poklese. No tak ako teraz my vyrazili trošku zbraň z rúk, ja neviem či ideme zmazať toto video alebo hey, čo spravíme. No a, akože, a podporný argument bol, že proste urobili si prieskum medzi ľuďmi, kde povedalo 60-70% ľudí, že keby nemali gastrolísky, tak by asi menej jedli to teplé jedlo. Aj? Takže znova sa vracame k tomu a preto toto som zase vtedy keď sme sa rozprávali o tých, o tých prieskumoch, že uh, naozaj takéto bizarné argumenty dokážu vyprodukovať na desiatkých strán a ja vyzývam našich poslucháčov a čitateľov, aby prišli s nejakými tak, takýmito podobnými reťazami uh, logických úvah, že keď teraz zavedeme nejaké poukazy na lepšie topanky, ktoré nebudú vyšmatlané, alebo ja neviem, deodoranty v autobuse ako zlepšia HDP, alebo ja neviem, presnejšie hodinky, že ľudia nebudú meškať, alebo nejaké elektrošoky, aby nemeškali. Ono zase, buďme privetiví, celý, celá, celý nudging, aký je moderný aj v časti ekonómie mainstreamovej, je o tom, že teda my tých ľudí budeme všelak tak krásne motivovať. Mm. Oni presne podľa želaní tých sociálnych inžinierov budú konať, ale ono to väčšinou zlyháva hneď na tom prvom leveli, mm. že vlastne ako ten vysmažaný rezeň s ranolkami, čo zabijú si ľudia o 12.00, e. rýchlo nahážu do seba z toho gastro, vďaka tomu gastrolísku. A inak by si dali možno uh, studený šalát s kozým sírom, čo, ktorý síce nie je teplý, ale určite je nezdravý. A, a to teraz hovoríš, to čo som presne chcel povedať, keď som sa nad tým zamyslel, že oni ako keby bojujú za to, aby ľudia teda mali to jedlo a viacej jedli, tak v skutočnosti je dnes ako keby opačný problém, že všetci vieme, že ľudia jedia príliš veľa a, a začínajú sa zhodovať odborníci na stravu a vyživu, že to, čo by ľuďom pomohlo proti rôznym chorobám aj proti obezite, by, bolo, by bola nejaká hadovka. že zaviesť nejaký ten stredavý, dočasný No fástink. tak ak naši, naši antifanušikovia dopočúvajú až do tejto minúty, tak podľa mňa idú komentáre, že iné chce, aby ľudia hľadovali a že ideme no, za Ale akože v reálne na svete viac ľudí zomrie z prejedenia a z následných chronických chorob, ktoré vznikajú ako od hladu. Takže v západnom svete by som kúne zavedol nejaký voucher, že Musíš mať nejaké okno cez deň, 16 hodín, v ktorom neješ a keď sa naješ, tak dostaneš pokutu. Čiže keby sme chceli tento argument brať e, vážne, gastrolítky by nemali byť na jedlo, ale mali by byť na e, zeleninu, kuskus e, a iné zdravé veci a, nemohol, a Až tedy by to dávalo zmysel. Ale to by ste asi samozrejme nechceli. Posledný argument, taký, ktorý stojí skutočne za zmienku, je, že... E, ak sa zavede systém, že zamestnávateľ bude musieť dať zamestnancovi na výber buď strávny keš alebo strávne lístky, že zamestnávateľom narastie administratíva. Čo je v princípe pravda? Tu sme sa trošku akéby nie, že pohľadali, ale argumentovali sme rôznymi spôsobmi a pohľadmi na túto situáciu. No lebo ja tvrdím, že v podstate áno, je to pravda, lebo... Uh, my ani netvrdíme, že to, čo sa pravdepodobne chystá, ešte neviem, ako to bude vyzerať, je to najlepšie riešenie. Pre nás je to second best. Pre nás najlepšie riešenie je absolútne zdobrovoľniť gastrolistky a na úrovni zamestnávateľa, na úrovni pracovnej zmluvy, nech on sa so zamestnancom dohodne, či mu bude dávať keš, či mu bude dávať na výber, alebo mu bude dávať gastrolistky. Jednoducho dobrovoľná dohoda a v tom prípade by zamestnávateľia s tým nemali najmenší problém. Ale ty si tvrdil... Ty, ty, ty no, ty si to vlastne opäť teraz obrátil, lebo ty si povedal to, na čom sme sa zhodli, že to je akože to riešenie. Ale my sme sa práve hádali o tom, že teraz môže nastať situácia, že máme zamestnávateľa, ktorý má nejakú jedáleň, kde teda nedáva gastrolísky, ale vybudoval si alebo nejak zavedol jedáleň, niekto do toho investoval. A teraz príde tento zákon a on mu povie, že musíš dať na výber zamestnancovi, že da mu cash a teraz polovica zamestnancov mu povie, že ja chcem cash a teraz tá jeho kantína začne zýba prázdnotou, možno že nakoniec to bola zlá investícia a začne keby na tom nejak prerábať. A toto akože môže vytvoriť nejaké náklady a zhodli sme sa na tom, že áno, tak to prvé najlepšie riešenie by malo byť, že by to mala byť nejaká dohoda zamestnancov a zamestnávateľa, na tom, že ako to bude fungovať ich konkrétnej firme a nie dať úplne každému zamestnancovi teraz právo sa rozhodnúť, že ja chcem toto, ja chcem toto, lebo to môže vytvoriť nejaké problémy. Ale žijeme vo svete, ktorý má nejaké obmedzenia. To si podľa mňa trošku teraz zmetal, zmotal dve veci, o ktorých sme sa bavili. Je, ale jedna vec je ako čisto administratívne náklady, abstrahujú od nejaké kantíny áno, administratívne náklady pravdepodobne narastú. Ak máš 500 zamestnancov a z toho dvaja povedia, že ja chcem gastrolístky a 498 povedia, že ja chcem cash, tak stále musíš pre tých dvoch riešiť gastrolístky. A to je otázka nejakých softverov, kde to naťukajú. Ale áno, a... presne, to je otázka akože nejakého, nejakého proste softverovej úpravy. Nakoniec z tých účtovných zmien a podobných vecí sa každoročne udeje X, čiže tí účtovníci stále musia byť v strehu. Ale samozrejme, hovoríme, je to second best, Áno, je tam takýto náklad. Potom je to, čo hovoríš ty, že mnoho zamestnávateľov ako Malo náklady s tým, že vybudovali si nejakú kantínu, najali kuchárov a tak ďalej a tak ďalej. A teraz ako vlastne táto zmena im môže tieto, tieto investície úplne zničiť. Mm -hmm. No a môj protiargument je, že uh, mali by ponúkať kvalitu. Mali by proste od tých zamestnancov superiť a jednoducho pokiaľ tá kantína varí brekeke, tak akože bohužiaľ. A, ty si z nich spravil nomé teraz reštaurátorov do biznisu, do ktorého nechceli ísť, je, že oni iba plnili reguláciu, ale teraz musia byť konkurenčná reštaurácia. Bohužiaľ, no, taký je život. A to je proste aj dôkaz toho, že my tu nie sme primárne za zamestnávateľov, ktorí chcú akože, ochudobniť zamestnancov o ostravu, aby umrieľali od hladu. V podstate my to berieme z pohľadu zamestnanca, pretože ten je ten prvý na rane, ktorý na tom tráti. Pretože z jeho odmeny za prácu nejaká časť je vo forme nedobrovoľne vo forme farebných papierikov, ktoré on si nemôže vymeniť za si čo s hocikým, ale musí si ich zameniť za nejakú... Už sme to hovorili, to 7-8 obedov do roka, ktoré jednoducho nedostane. Plus samozrejme tie náklady, pretože sú náklady likvidity aj, aj samotné náklady toho, uh, že tie gastrilisky niečo stoja. No, Toto ja tu, boli ja, naše ja tu mám záver. argumenty proti argumentom a už sme aj prekročili 30 minút. Uh, bude, tak radšej, nahrávanie. radšej sme... poďme, poďme, k záveru. Studiu. Každý ďalší blbý vtip uh, na 100 euro navyše. Uh, A slova. takže my uvidíme, jak to celé dopadne. Určite tam bude kopec tlakov, kopec podávaní rúk na chodbe. Dúfame, že obalky sa podávať nebudú. No to je na tomto najhoršie, že tu by sme mali vytvoriť nejaký call to action. Že ja neviem, ako v Amerike píšte tým svojim poslancom, ktorí ste kružkovali, píšte na Facebooky, tagujte, bojujte proti tomu, lebo hovorím, toto je piatý pokus a znova to môže skončiť tak, že niekomu sa roztrasú ruky a nestrčí tú kartičku tam, kam má, keď má To hlasovať. Nie je vtip, to tak naozaj aj, bolo roku... Ja to kudne nepoviem, to bol pán Hrušovský, ktorý, ktorému sa z nejakého dôvodu toto stalo a kvôli tomu uh, neboli zrušené gastrolisky v roku 2010 alebo 2011, keď bola uh, Zaradičové vlády. Záradíčové vlády. Nezvalujme to len na neho, bol to, je to starší pán, možno skutočne mal problém trafiť kartu, pretože viacero ďalších poslancov malo Poslancí problém z správne tlačítko v tom momente, alebo mali náhle mysle a teraz skutočne sa zlakli toho, že tí zamestnanci by pomreli od hladu. Kolo, Každopádne... Kolo informácie, že behali nomé doslova do lobbysti v oblekoch po parlamente a vysvetovali tým chudákom poslancom, že aké tie no, to, sú čo im vysvetlovali. Ale toto už nechajme investigatívcom, toto nechajme bulváru. Ja myslím, že sa v tomto momente môžeme rozlúčiť a uvidíme, ako to dopadne a možno sa k tejto téme ešte budeme musieť vrátiť. Ale dúfam, že, dúfam, že už nie, ale hlavne vzdielajte, lajkujte a posielajte ďalej. No hlavne, aby... keď máme takýto namakaný zvuk, Kolko tak myslím, že je to obrovské investície. Majte sa.